Zdravím vás po mesiaci. Sme tu s druhým dielom. Jozef Bengerer je tu s nami zase. To isté, Andrej. Nemá čo nosiť? No nemá. Ďalšia vec tam potom ide, čo sa týka mňa, to ste počuli, to druhý single. Ďalšia vec je chlapské vzťahy, to je o tom, ako chlapi udržujú vzťahy. Budem púšťať už iba kúsky, lebo... Je tam Braňo Chlpek na gitare, náš gitarista z Komplotu, Jozef. Taká komplotovská produkcia, dá sa povedať. Nehovorí nič a verie, čo ten druhý spraví. Takto chlapi udržujú vzťahy. Nikdy nejsť za chrbtom do kamošovej baby. Takto chlapi udržujú vzťahy. Požičať mi prachy, aj keď nevieš, kedy vráti. Takto chlapi udržujú vzťahy. Pozerať sa spolu na šport, zjapať ako malý. Takto chlapi udržujú vzťahy. Stojí za mnou, keď ten kopol na mňa čumí. Budeme tam dvaja, keď to chále skúsi. Prvú chytil skôr, jak stihol zatiaľ ruky v pest. Potom zatiaľ ruky v pest, teraz si hľadám zuby. Vypadneme odtiaľ, to je toto mŕtve. Takže to je to. To je vec, to je taká jediná komplotovská vec, asi ktorú tam máme. Nebudem púšťať všetky, ďalšia vec s Gregom Delcorom, ktorý nám tam spieva na refréne a zase Jozefová produkcia. Pustím vám kúsok Detonata, to je taká moja solo vec. Volá sa to Ja a ona. Je to o mne a o nej. A teraz vás sme počúvať, taká pičovina, že až. Ty vravíš, že ťa nepočúvame, že pri noc kecáš. Ty vravíš, že je silnou hudbou, okej, dievča, prepáč. Od rána sme v Taliansku, taniere lietajú jak kamikadze, misií za lásku. Môj život s tebou jednoznačne vysíra lásku a niekedy ti nerozumiem, jak keby som v Maďarsku. Môže mať to pekné dievča, taký slovník nadávať, jak drevo rúbať, že je to zvláštny pocit. Ja ona, neviem čo ma bude čakať doma. Ja ona, dievča slovní, tu je skladba o nás. Ja ona, slečna stále je čas začať znova. Ja ona, okej, ďalšia slova. No, skvelá vec od Detonata. Hrubá basa. A sa volá Letíme v Rauši a to nepustím. Toto sa volá Nedeľné ráno a je tam na fite. Ono toto není moc pre malé deti. Je tam na fite. Je to takto. Boy Wonder. Chcel som byť easy ako nedeľné ráno, ale v nedelu som trpel, bol som nesmierne namol. Keď sú Nike na nohách, vo vrecku záloha, keď sú tuke v ruke, ide sa oslavovať. Keď som v bare, tak sa správam ako handlovčan. Po čo vravíš, bracho, domov ani za Boha? 10 jackov, Grezek Hero, nechaj nebo. A tak ďalej, viete si predstaviť, kde to celé pôjde. Do piče. OK, táto vec som iba ja sám a idea a volal som to Nutella a produkoval to Ghost Town. Asi z Anglicka, sa mi zdá. Hneď po pár dňoch tvári ako dôvodnička v klube. Na cige si s tebou budeme nízke komplimenty. Šéfke na tre tvoje neskore príchody. Ty neoli žeriť, svet sa skladá z detailov. Chce tak plávať v peniazoch, je z neho podniková krysa stlačať jebákov. Zatiera pravdu, nosí masku ako dermakol a celý deň v práci potom čaká, odko dostane pes na nos. Keď sa tvári od začiatku ako fela, aj keď si tam iba 2 dni, daj si pozor. Keď vždy zavrie hubu, prestane kecať, keď sa tam nečakane zjavíš, tak daj si pozor. Keď trávi so šéfom času, jak je potrebné. Dávaj bacha, možno sa už a tak ďalej, pojednáva sa tam o vzťahoch v práci. Na to, čo sa tam v kuse ujebáva, neviem, čo mu tu príde smiešne. Ináč Točina z Bránkojaš, náš kamarát, na to, zakývaj, áno. Náš kamarát, ktorý prišiel na návštevu z ďalekej Brazílie. Či? Kde to bývaš? To je on. Správne. A to je on. OK. Víč na produkcii. Vieš, že ma od začiatku priťahuješ, keby si lavička, tak sa na začiatku vyfaulujem. Viem, že ťa od začiatku priťahujem, freestylujem ti do ucha, pritom ak ho vyťahujem. Takže zase kopu neslušnosti, ale v rámci lásky. Produkcia AB. To
volá sa to Nie ste kompatibilní a je taká naša MR pičovina. Žijeme v štáte, kde si pravdu musíš zaplatiť, kde musíš ojebávať a kradnúť, ak chceš byť pachatý. Nerobím sračku za prachy, chceš vedieť prečo? Hanbil by som sa ju pustiť svojim deťom, no! Chlapci sú pre nás oddych, niečo ako dovolenka, aj tak naháňajú MC z našu káru na kolobežkách. Plačú na pieskoviskách, ufúvaných v podkolienkach. Ja viem, že majú dobré srdce a mám ich osobne rád, iba ich nedokážem počúvať, viem, znie to kruto, vec vravíš. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A dostávame sa k poslednej veci, ktorú produkoval Bangerer, hen tam z rohu, stade. Mal som čas. Volá sa to Motajú nám hlavy. To je zároveň posledná vec. Venujeme sa tam ženám, ako vždy. Bez našich matiek, ale keď ju hľadá v tebe, chová sa jak malý chlapec. Kopni ho a pošli ho preč, nie je ti ho treba, nájdi muža, čo sa vie postarať sám o seba. Vyser sa na detinského sepsa, keď není s tebou má niekoho, radšej nebuď slepá. To však ale neznamená, že ho musíš dusiť. Ceníme ženy, čo si veria neurotické buchty. Keď sa bojí nezávislej pojine, nech si hľadá blbú sliepku, pošli ho do piče. Ale keď mu neukážeš, jak ťa priťahuje, bohužiaľ ten pocit bude hľadať v inej kunde. Tety, mami, šéfky, milenky aj ženy, staré mami, dcery a sestry, pozdravujem všetky baby. Motajú nám hlavy. Hell yeah. Takže to bola krátka ukážka z albumu Dobrí chlapci 3. Alebo je dosť dlhá. Čo? Áno. A budem rád, keď ho vyčekujete, ešte radšej, keď si ho kúpite. Bude sa predávať aj v kamenných shopoch na Slovensku, Queen Žilina, v Bratislave, v Rooftope. A hlavne na našom turné. Na našom turné, jasné. Budeme ho predávať samozrejme osobne, kde ľudia to dostanú priamo z našej ruky s podpisom a to je asi celé. A s fotkou, trebárs, whatever. A hoci čo k tomu patrí. Bude sa to predávať v Queensoch, v Čechách. A ešte uvidíme, hlavne samozrejme tiež na internete, kde za chvíľu spustíme predpredaj a budete si to môcť kúpiť všetci, ak budete chcieť teda. Čo ešte by som k tomu povedal? Vychádza to 6. mája, čo je o týždeň presne v piatok a dojdite do Prievize, jasné, dojdite do Elementu, kde je krst, ideme turné, dočasne nedostupní Dobrí chlapci, my a Ida Fate, taktiež spolu tí nikdy sme toto CDčko spoluprácu s nimi robili, vychádza to pod Goodfellas, ale chalani nám v niektorých veciach pomohli a tak celé je to prepojené. Sú to naši dobrí kamaráti a som úplne rád, že konečne ideme spolu na turné a s dvomi novými doskami, ktoré sú super. Idea Fate, dočasne nedostupný som počúval, ale to bomba, strašne ma to baví a som šťastný, že môžem ísť presne s takýmito ľuďmi na turné, ľuďmi, s ktorými si rozumieme. Presne tak. Áno? Nie. Budeme aj trička robiť, moja reč, pičoviny jak predtým, len v iných farbách a ešte špeciálna kolekcia od Jozefa Bangerera, tričko s nápisom To je on. To je on. Takže sme vonku z tejto piče. Zdravíme vás a dojdete na koncerty a kupujte setka. Presne tak a tak ďalej. Vidíme sa na koncertoch, ideme dvojtýždňové turné po celom Československu. Salut!